ktorého Boha veríš. Toho kresťanského, toho izraelského, toho moslimského, či v tých indických. Nož máme ich na výber naozaj veľa. Záleží, v ktorej časti sveta si sa narodil a v ktorej si bol vychovávaný. Nož ale ten naozajstný si nevyberá náboženstva ani kontinenty. Žije v našom srdci každú sekundu nášho života. Dýchá našimi plúcami. Ten v tebe, ten je skutočne reálny. A ako začneš naciťovať, chápať a prežívať vo svojom srdci, tak splní každé jedno želanie.